Čaute. Moje meno je Juro a som tu s ďalším automoto podcastom inzertného portálu Autobazar.eu. V dnešnej časti si povieme o systéme, ktorý môže špehovať autá a posielať foto úradom. Dozvieme sa, čo je s niektorými autami z paluby lode, na ktorej horelo. Povieme vám o niečom, o čom ste skutočne ešte nepočuli. A ako vie môj hlas napodobniť umelá inteligencia? Tieto informácie sa dozviete v dnešnom podcaste. Zlodeji majú len dve šance. Buď fyzicky kradnú sami, alebo pomocou niekoho, alebo niečoho. Čiže majú nejakého pomocníka, ktorý otvára dvere a podobne, alebo kradnú pomocou počítača alebo rôznych vymakaných technológií. Toto všetko na úvod automotopodcastu spomínam preto, pretože sa odohral pokus o strášitanskú lúpež pomocou tej úplne najnovšej a najmodernejšej technológie, ktorá nám má pomáhať a náš život robiť lepším. Umelá inteligencia. A išlo o to, že neznámy podvodník, ale fakt dobre napodobnil hlas výkonného šéfa značky Ferrari, Benedetta Vinu. Teda, urobila to umelá inteligencia, alebo ešte to mohol byť imitátor, ale na to ten hnusný zlodej nemal. Najprv boli správy na aplikácii WhatsApp, samozrejme z iného ako šéfovho čísla, jednému zamestnancovi. A ten, keď sa na takouto vecou pozastavil, dostal vysvetlenie, Počúvaj môj, ja som tu šéf a makám na strašne tajnej akvizícii, že musím mať ešte aj číslo zmenené. No a potom už prišli aj telefonáty a vraj sa umelá inteligencia celkom pochlapila a šéfa akože dosť dobre napodobnila aj s jeho silným juhotalianským prízvukom. Počas rozhovoru šéf zamestnancovi vysvetlil, prečo iné číslo a čo sa deje a zároveň spomenul, že by potreboval na účet poslať pár peňazí, teda pár dosť peňazí. No a tu zamestnanec spozornil, reku Ejha, ani ten hlas možno nie je úplne perfektný a tak sa rozhodol overiť si, či je to skutočne šéf. Opýtal sa Kradoša, akú knihu mu nedávno doporučil, lebo to sa skutočne stalo. No a podvodník začal hapkať a ochkať a keďže nevedel, rýchlo telefonát ukončil. Takže vďaka šikovnému zamestnancovi je všetko OK a Ferrari túto udalosť samozrejme vôbec nekomentuje. Nemám zvuk hlasu šéfa Ferrari, ba ani zlodejovú napodobeninu, aby sme si mohli povedať, či umelá inteligencia zamakala, ale mám seba. Umelá inteligencia vytvorila mňa, teda vzorku môjho hlasu, a tu vám teraz pustím, nech si urobíme obraz o tom, ako veľmi jej to ide. Môj hlas radím medzi štandardne obyčajné, ani vysoký, ani hlboký. Tak skúsme. Toto som akože ja. Ahojte, som umelo vytvorený moderátor, ale teraz už dávam slovo originálu. Ďuro, ideš? Čo? No, mne sa to ťažko hodnotí počuť akože seba a pritom vedieť, že to nie som ja. Tak vám to pustím ešte raz. Som umelo vytvorený moderátor, ale teraz už dávam slovo originálu. Ďuro, ideš. Ďakujem, pekne milá, umelá inteligencia. Len dúfam, že neprídem vďaka tejto malej vzorke o svoju prácu. Pred rokom to bola veľká téma. Loď Fremantle Highway a obrovský požiar v jej útrobách, kde boli tisícky aut. No a tie, ktoré zhoreli alebo boli poškodené požiarom, majú smolu a automobilky so zákazníkmi tiež. To je jasné. Ale čo sa vlastne deje alebo stalo s tými ostatnými autami, ktoré nevyzerajú poškodené a vlastne im vôbec nič byť nemusí? Čo sa s nimi stalo alebo deje? Takúto otázku som si položil a v momente, ako som ju chcel odložiť, prišla mi pod ruku informácia, ktorá túto záhadu vysvetľuje. Všetky tieto autá patria poisťovňam. Tieto totiž to vyplatili poistky a keďže aj v prípade takýchto aut išlo o totálnu škodu, autá vlastnia poisťovne. No a tie sa pochopiteľne snažia, niečo, čo vlastnia, speňažiť, aby sa im aspoň trochu vrátili peniaze za poistky. No a 260 nových BMW-čiek, X1, X2, X3, dvojkové kupé, štvorkové, grand kupé a ďalších skutočne drahých modelov tejto značky predala poisťovňa holandským obchodníkom s autami a plán bol veľmi jednoduchý Tých 260 aut kúpili obchodníci za viac ako 5 miliónov eur, čo je v priemere asi 20 tisíc eur na auto. No a trošku by sa naleštili a stále lacno, ale samozrejme so ziskom, by sa predali. Spoločnosť BMW o tomto pláne vedela, v podstate s tými autami už nič spoločné nemala, pretože automobilke už nepatrili a dohodli sa, že ak zákazníci budú informovaní, aké sú to autá a čo všetko majú za sebou, že to bude OK. Lenže keď už to predajcovia s autami išli rozbehnúť, spoločnosť BMW ich snahu na súde napadla a chce, aby sa všetkých 260 aut zošrotovalo pretože ak sa niekomu predajú aj s informáciou, čo sú to za autá a čo majú za sebou, môže sa stať, že budú poruchové alebo čokoľvek zlé, no a to samozrejme nevrhá dobré svetlo, pa skôr to vrhá hnusné svetielko na BMW. Reku, otial, potial. No a súd BMW vyhovel a obchodníci sa odvolali a teraz sa čaká. A tí obchodníci trošku frflú na BMW, Reku, hneď ste to mali povedať, že ste proti takémuto biznisu. A nie najprv tak a teraz tak. No, veď viete čo a ako. No a krásne BMWčka si zatiaľ smutno stoja na velikánskom parkovisku a čakajú, ako to všetko dopadne. Poznáte to. Keď sa predávajú nové modely aut, často sa cieli na rodinu. Kúpte si najlepšie rodinné auto. Do nášho auta sa zmestí rodina aj pés. Dobrodružstva s rodinou práve v našom aute. No a do toho zábery na šťastnú rodinku v aute. Vždy šoféruje tatko, nerozumiem prečo, Vedľa neho sedí usmiatá manželka a vzadu dve milé, no a trošku nezbedné deťurence, samozrejme synko a céruška. No a nakoniec sa tam objaví aj hlava Havíka a na svete je krásne. Akurát občas tie rodinné autá stoja pomerne pekné množstvo peňazí a tak k ním výrobcovia vrhajú aj rôzne benefity. No a s jedným pomerne šokujúcim, teda pr, s jedným ale brutálnym benefitom prišiel Renault pri predaji svojej vlajkovej elektrickej pramice Scenic E-Tech. Kúkol som ceníkovú cenu a všetko to začína na 43 900, čo je možno pre niektoré rodiny celkom dosť. Možno určite. Ale zas dostanete fajné, bezpečné a skvelé rodinné auto SUV s dojazdom 625 kiláčikov. No a poďme k tomu benefitu. Nie je úplne pre nás, ale pre obyvateľov Spojeného kráľovstva a Renault hovorí, že ak si ako pár toto auto kúpite a potom sa rozvediete, vrátia vám plnú kúpnu sumu. Automobilka si dala urobiť prieskum, z ktorého jej vyšlo, že 21% vodičov na ostrovoch sa háda so svojou zákonitou alebo zákonitým kvôli zlému odbočeniu a 20% hádok vznikne v aute kvôli zlému šoférovaniu a je úplne jedno, kto šoferoval zle, samozrejme. No a Renault hovorí, že k dobrej nálade v tomto autíčku prispievajú vymakané sedadlá aj superský audiosystém a fakt priestranná kabína auta. Aj vďaka týmto a samozrejme aj iným benefitom, nový model predchádza akýmkoľvek problémom v aute a vlastne funguje ako rodinný tmel. Ak si myslíte, že to všetko má nejaké podmienky, tak si myslíte dobre. Ak sa britský pár pokúpe novinky od Renaultu rozvedie, tak automobilka vráti peniaze a obom dá polovicu, ak prídu a ukážu rozvodové lajstro, musia mať auto kúpené minimálne mesiac pred rozvodom, no a musia si autíčko kúpiť tento rok. Ak si teraz hovoríte, že je to pomerne silná kávička, tak možno ani úplne nie, pretože v Británii je rozvodovosť najnižšia v Európe. Rozvedie sa 34% manželstiev. Keď som toto všetko povedal mojej drahej, jej reakcia bola, že sa celkom oplatí sa rozviesť. Na čo sme sa zľahka pochytili, že to snáď nie a že prečo nie a že to nemyslí vážne a že jasné, že nemyslí, no len či skutočne len žartuje a jasné, že žartuje, no a tak dookola. Je čas na nový Renault. Aj vás určite vytáčajú vodiči, ktorí jazdia rýchlo a robia premávku nebezpečnou. Nemyslím 60 tam, kde je 50 aj keď ani to nie je v poriadku, ale stovka tam, kde je 50 -tka. Napríklad. Ja keď takého vidím v spätnom zrkadle, idem kade ľahšie a uhýbam sa a dúfam, že to bude OK a nikto sa mu nedostane do cesty a tak jednoducho trošku trpnem. Na každých 100 metroch asi nemôže byť radar merajúci rýchlosť a tak treba len dúfať, že takéto akcie sa vždy skončia len dobre, čo je hlavne zbožné želanie. Automobilka Ford sa s tým však vôbec nepára a ide do boja. V júli si nechala na patentovom úrade v Spojených štátoch žiadosť na patentovanie systému, ktorý sa volá Systémy a metódy pri zisťovaní prekročenia rýchlosti. Nie. S autami Ford tento systém nemá nič. Skôr s tými autami v okolí. Systém bude využívať senzory a kamery na Fordkách, ktoré pomáhajú pri bezpečnosti auta alebo pri autonómnom riadení. Ale ak okolo prefrčí nejaký nezbedný sviniar, tak by ho systém nakameroval a urobil záznam toho, ako vodič prekročí rýchlosť, a hneď by video alebo snímky s presnými GPS súradnicami poslal úradom alebo rovno policajtom. Jednoducho by systém hlásil hriešnikov a policajtom by ubudlo veľa práce. Niekto si povie, pomerne hnusné bonzovanie. Ale ak si uvedomíme, že Ford vyrába aj policajné autá, ktoré sa používajú v celých Spojených štátoch, môže to byť celkom jasno. Pokojne to môže byť systém, ktorý má pomáhať priamo policajtom a nepôjde o bežné autá, ktoré budú bonzovať. Ford pochopiteľne nekomentuje žiadne speculation, pretože ide len o návrh a tie v mnohom končia tak, že sa s nimi nič ďalej nedeje. Na druhej strane právne otázky a etika a veľký brat sa pozerá, sú na stole tiež, ale tieto znepokojenia by sa aktivovali, ak by sa s patentom dialo niečo viac, čo sa momentálne nedeje. Ono by vlastne išlo o bežný stacionárny radar, ktorý by bol akurát mobilný. Taká tak novinka! Počúvali ste podcast portálu Autobazár.eu. Vyberajte si z bohatej ponuky nových aut od autorizovaných predajcov a v ponuke sú samozrejme aj skvelé jazdené autá na Autobazár.eu. O jazdenkách vieme všetko.